Ak si posledných pár mesiacov žil, v prípade, že pozeráš toto video, tak ti gratulujem, pretože si v skutočnosti naozaj nažive. Pravdepodobne si všimol jednu vec. Maslo je drahé, drahšie ako kedykoľvek predtým. A toto sa nedeje len na Slovensku. Deje sa to napríklad aj v Česku, v Nemecku, v Rakúsku a v ďalších európskych krajinách. A odborníci sa navyše zhodujú, že niekedy pred Vianocami bude 250 gramov masla stať asi 3 €. Ale čo vlastne zapríčinilo celú túto maslovú krízu? Maslo je v podstate prebytočný produkt bežnej mliekarenskej produkcie. Vyrába sa z tuku, ktorý zostane po výrobe ostatných mliečnych produktov a toho je teraz menej. Prečo? Ver tomu alebo nie, počiatky tejto krízy sa tiahnu až do roku 1984. V tomto roku bola totižto kvôli veľmi výraznému nadbytku mlieka v Európskej únii zavedená kvóta na mlieko, čím sa produkcia mlieka v jednotlivých štátoch Európskej únie obmedzila. No a v roku 2003 zase Európska únia rozhodla, že tieto kvóty zruší. Termín, kedy sa kvóty mali zrušiť, bol známy už v roku 2008 a stalo sa tak 1. apríla 2015, kedy boli kvóty na mlieko úplne zrušené. Farmári teda mali naozaj dostatok času sa na takúto zmenu pripraviť. Od 1. apríla 2015 si farmári môžu produkovať mlieka koľko len chcú. Teraz si môžeš pomyslieť, veď to je super, viac vyprodukujú a to znamená, že viacej zarobia, nie? Nie. Keď je niečoho viac, v tomto prípade mlieka, jeho cena ide dole. Keď je niečoho na druhú stranu málo, trebárs z diamantov, cena ide hore. Je to jednoduché hospodárstvo. V skutočnosti sa však kvóta na Slovensku ešte pred jej zrušením ani nenaplňala. Z nášho limitu 1 miliardy litrov ju dlhodobo naplňalo asi len 800 miliónov litrov. Opačná situácia bola však v zahraničí. V štátoch ako Nemecko, Francúzsko alebo Poľsko kvótu len tak neprekročili. Slovenskí farmári sa teda obávali, že prebytok mlieka z iných krajín zapríčiní veľký pád cien mlieka na Slovensku. A to sa aj stalo. Od zrušenia kvóty na mlieko je jeho výroba na Slovensku stratová. Výroba 1 kg mlieka stojí farmára asi 35 centov. V tejto cene sú zahrnuté bežné výdavky ako napríklad jedlo pre kravy, budovy, zamestnanci a tak ďalej. Predajná cena mlieka je však len 25 centov na 1 kilo. A nemusíš mať doktorát z ekonómie, aby si pochopil, že toto sa proste neoplatí robiť. A takáto situácia nenastala len na Slovensku, ale aj v iných krajinách. Mnohí chovatelia tak radšej svoje statky poslali do burgera, namiesto toho, aby stratovo produkovali mlieko. No a troška to nevychytali. Namiesto nadbytku lacného mlieka je teraz mlieka nedostatok. Ups. Mlieko, teda lepšie povedané mliečny tuk, je základná látka na výrobu masla. Bez mlieka nemáš mliečny tuk a bez mliečeného tuku nemáš maslo. Toto je hlavný dôvod, prečo je maslo také drahé. Proste ho momentálne nie je tak veľa, preto sa predáva drahšie, aby ho ľudia menej kupovali. Je to jednoduché hospodárstvo. Až na to, že pri masle je to akosi špecifické. Aj keď cena za posledný rok stúpla o 53%, predaj sa znížil len o 8%. Ďalší faktor, ktorý hrá rolu vo vysokej cene masla je to, že ľudia začali viac jesť tučnejšie produkty. Kedysi bolo mlieko s 0,5% obsahom mliečneho tuku to najpredávanejšie. Neskôr ho nahradilo 1,5% a dnes dominuje plnotučné 3,5% mlieko. Na tučnejšie mlieko však potrebuješ viac mliečneho tuku, ktorý ide aj do masla, čo opäť zvýši jeho cenu. Ďalšia vec je, že tohtoročným počasím krávské mlieko nedosahovalo požadované hodnoty. Prirodzený obsah mliečneho tuku sa znížil, čo opäť prispelo ku zvyšovaniu cien. Takže teraz už vieš, že prečo je maslo také drahé. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ho ohodnotiť lajkom. Určite ma followuj aj na mojom Instagrame, kde sa prekvapivo volám Juraj Vie. Dovidenia.